Hosťom televízie OTV je doktor Štefan Harabin. Ďakujem pekne, že ste prijali naše pozvanie. Dobrý deň. Dobrý deň. Pozdravujem vás v redakcii aj vašich divákov vašej televízie OTV. Pán doktor, začneme po poriadku. Pred pár dňami vás zatkla Národná kriminálna agentúra. Čo uviedli ako dôvod vášho zadržania? No, oni ma nezatkli, len akože zadržali. To sú dva rozdielne trestnoprávne pojmy. Celá iniciatíva bola na podklade podaných trestných oznamení Hitlerošov, to je z Benčíka, Šeligu a tých podporovateľov ukronacistov na Ukrajine. S tým, že som napísal status na Facebooku vo vzťahu k udalostiam na Ukrajine. Čiže toto bol spúšťací mechanizmus na začiatie trestného stíhania vo veci, potom vznesenia obvinenia a samozrejme aj nezákonnej prehliadky domovej, ktorá sa realizovala z iniciatívy vyšetrovateľa Naka Kochlica, Serešovho to štipendistu a Serešovho prokurátora špeciálnej prokuratúry Honca, ktorý dal príkaz, teda dal návrh na vydanie príkazu na domovú prehliadku. Podstata je celá v tom, že vtrhli mi do domu policajné komando, zložené z kukláčov, asi 10 ľudí, so samopalníkmi pred dverami, ako keby som ja, vyše 40-ročný trestný sudca, predseda Najvyššieho súdu, predseda súdnej rady, podpredseda vlády, minister spravodlivosti, bol nejaký 10-násobný vrah. A všetko len a len za tým účelom, aby demonstrovali sílu, pretože stíhať za názor v Slovenskej republike nie je možné, lebo tu je osobitný článok ústavy v tomto sfere aj základného dohovoru o základných ľudských práv, teda európskeho dohovoru. No a navyše oni iniciovali Kochlic aj Honc domovú prehliadku za účelom zaistenia mobilu a počítača. Veď ja výrok ohľadne udalosti na Ukrajine, že by som urobil to isté, čo Putin, pretože je povinnosťou Rusov jednoducho pacifikovať ukronacistov na Ukrajine, to je povinnosťou Rusov. Ja som viackrát zopakoval, veď v televízii, keď títo udavači z povolania Benčík a Šeliga toto konštatovali, ja som na požiadanie viacerých mainstreamových novinárov odpovedal, že ja už sa teším teraz na konfrontáciu s vyšetrovateľom aj s tými udávačmi a pri konfrontácii sa zistí, kto má pravdu. Ja mám pravdu, čiže ja som výrok o udalostiach na Ukrajine nikdy netajil, ba naopak, ja som na ňo hrdý, takže nebol vôbec titul na vydanie príkazu na domovú prehliadku, pretože je iná vec, keby ja som nejaký status dal a potom by som od neho odbiehal a jednoducho by som sa vyhováral, že to nie je môj status, že to mi tam niekto podsunul a tak ďalej. Čiže tu vidíte, že už titul na demonstráciu síly bol absolútne nezákonný. A navyše, každý, čo sa rozumie technickým veciam spojených s príspevkami na sociálnych sieťach, tak vie dobre, že tie údaje, ktoré oni by chceli zistiť a ktoré demonstrovali do príkazu na domovú prehliadku, sú zistiteľné od správcovskej spoločnosti Meta, ktorá spravuje Facebook. A napríklad z môjho notebooku sa vôbec ani nedá zistiť,
že kto príspevok vymazal, lebo ten príspevok bol tak populárny, hej, že na druhý deň mal 6 tisíc zdieľaní a potom ho sám Facebook vymazal, hej, bez mojej aktivity. A to sa z môjho počítača ani nedá zistiť, hej, že kto kedy ho ako vymazal. To sa dá zistiť iba hej, cez tú správcovskú spoločnosť. No ale tu treba povedať inú vec, hej. Veď Kochlíci je štipendista Serešov, hej. Ja, pokiaľ ide o Sereša, som viackrát na Facebook minimálne 100-krát dal príspevky, hej, že to je finančný podvodník stíhaný v viacerých trestných kauzách mnohých štátov. Hej. Má v podstate rozbehnuté trestné konania vo viacerých krajinách a teda ja permanentne som hovoril o tom pre slovenskú verejnosť, kto je Soros. No a ten bere od Sorosa štipendium a on začne trestné stíhanie vo vzťahu k mojej osobe. Čiže ty už z tohto titulu nemohol konať, pretože bol zaujatý. A Honz bol takisto zaujatý, keď vydával príkaz na domovú prehliadku, teda návrh na domovú prehliadku sudcovi, pretože vo vzťahu k nemu a on ku mne máme nenávistný, negatívny vzťah. Ja na pojednávaní v kauze Rostas na špeciálnom súde, kde bolo minimálne 100 ľudí, som upozornil predsedu Senátu, čo to tu je za prokurátor, ktorý počas pojednávania narúša dôstojnosť súdneho konania, keď sa hraje s mobilom, hovorím. To nie je prokurátor, to je grázel. Hej. Čiže ja mám voči nemu negatívny vzťah a už z toho titulu taký prokurátor nemohol konať. A navyše pri vchádzaní do pojednávacej miestnosti na Najvyššom súde v kauze Rostas som ho označil za kriminálnika, lebo sám sebe napísal so civilom trestné oznámenie na Rostasa a potom konal. Hej, čiže, aby som to vysvetlil pre vašich divákov. Ja v kauze Sadiky som mal na stole spis. Áno? No a pri štúdiu spisu som zistil, že ja z mladosti poznám Sadikyho ženu. Čiže mám vzťah k osobe, hej, ktorá bola obžalovaná. No a Honz mal vzťah k mojej osobe, nie že negatívny, nenávisný. Čiže nemohol konať. Ja som vtedy na Najvyššom súde išiel za predsedom Senátu, vznesol som námietku zaujatosti, pretože ja nemôžem byť v tejto veci objektívny. No čo chcem povedať? Čiže už na podklade tohoto, hej, celá vec je absolútne nezákonná a v krátkom čase bude zrubnutá. Ale poďme napríklad k priebehu domovej prehliadky. Hej. Policajti prišli a teraz zaklopali. Podľa 104 trestného poriadku bol povinný Kochlic povedať, máme príkaz na domovú prehliadku, vydáte nám dobrovoľne tie a tie veci. To neurobil. Hej. Čiže už tu je nezákonný celý priebeh domovej prehliadky. Jednoducho vošli do bytu. Hej. Za ďalšie. Ja som povedal, že nech sa páči, tu je mobil a notebook. Hovorím, no, mobil nepotrebujete, pretože na mobile som ho nepísal, písal som ho na notebooku. Ale keby chceli postupovať zákonne, tak mali prísť so znalcom a znalec, hej, v mojej prítomnosti mohol vybrať tie údaje, ktoré boli predmetom domovej prehliadky, ale nie ostatné, hej, lebo ja tam mám súkromné citlivé údaje, ktoré spadajú, hej, pod ochranu môjho súkromia. Hej. Čiže keď mi zobrali mobil, tak spáchali trestný čin porušovania tajomstva prepravovaných práv. A navyše on v mojom byte páchal trestný čin zneužitia právomoci verejného činiteľa a porušovania domovej slobody. Pretože keď už som mu vydal mobil, on pokračoval v domovej prehliadke a prehľadával skrine mojich dcér a fotografoval byt, spálňu, záchod. Absolútne na ulváta porušil všetko. Pretože keby domová prehliadka bola zákonná, keď pominie jej dôvod, lebo ja som odovzdal notebook a mobil, tak už nebol dôvod pokračovať v prehliadke a porušovať moju domovú slobodu a narúšať moje súkromie a súkromie mojej manželky a mojich dcér. Samozrejme, že ja už som v tomto smere urobil kroky a dnes som podal aj trestné oznámenie na Kochlica, Honca, Lipšica, pretože Lipšic v piatok pre
televízny podcast Aktuality už s Hanákom, redaktorom, že v podstate už pripravujú verejnosť na to, že Harabinovi Náka zaklope na dvere. A odkiaľ Lipšic to mohol vedieť? Odkiaľ to mohol Lipšic vedieť, keď vyšetrovateľ má byť nezávislý? Keď vyšetrovateľ má byť nezávislý, Lipšic. A ďalšia vec je, príkaz na návrh na domovú prehľadku dával Honc, prokurátor špeciálnej prokuratúry, tam je monokracia, nadriadeným prokurátorom je Lipšic, hej, ktorý bol na Majdane na Ukrajine a podporoval ozbrojený, teroristický, neústavný prevrat, ktorým prišli ukronacisti k moci. Čiže on politicky absolútne bol vyhranený a navyše na Lipšica ministerstvo spravodlivosti pod môjim vedením podalo dve trestné oznámenia, lebo ukradol zo štátneho rozpočtu 1,4 milióna korún. Hej. Čiže Lipšic ako nadriadený prokurátor Honcov o celej akcii vedel a takisto bol zaujatý a nemohol vo veci konať. Čiže už aj tu je ďalšia nezákonnosť. Hej. Nadviažem na vás. Dnes ste sa boli pozrieť na NAKA do svojho spisu. Čo bolo v samotnom spise uvedené? Predovšetkým ma zaujíma, či bolo vaše zadržanie odôvodnené. Nebolo odôvodnené ničím. Ničím nebolo odôvodnené. Hej? Pretože normálny postup, keby začali trestné stíhanie, teda domová prehľadka nebola zákonná, tak jednoducho mali mi poštou doručiť uznesenie o vznesení obvinenia. Veď ja na poštu chodím, ja preberám zásielky od štátnych orgánov. Takže tu skutočným dôvodom bolo demonstrovať silu, zastrašiť ma a jednoducho doručiť uznesenie o vznesení obvinenia. Pri štúdiu spisu som videl ďalšie nezákonnosti tam sprítomne. Ne, spíše, že si zoberte. Každý trestný spis, keď sa začína tvoriť, musí mať svoju žurnalistiku a musí mať chronológiu. Hej. Prvý úkon, list ten a ten. Druhý procesný úkon, strana tá a tá. A spis nemá žurnalizáciu, to znamená, je robený tým spôsobom, aby sa dalo s ním manipulovať. To znamená, ja som teraz bol pozrieť v spise, on nie je očíslovaný, hej, a v budúcnosti podsunú do spisu listinu, ktorá tam nikdy nebola, s určitým dátumom. Alebo vyťahnú listinu, ktorá tam bola, lebo už v následnom konaní nevyhovuje pre zadanú politickú objednávku stíhať a šikanovať Harabina. Čiže je to nezákonný spis v celom rozsahu, lebo spis má svoju chronológiu a musí byť zviazaný. To je základná axioma zákonnosti každého trestného procesu a rodiaceho sa trestného spisu, aby nikto nemohol povedať, že sa s ním manipulovalo účelovo vložením, vypustením a tak ďalej. Čiže aj tu demonstroval Kochlic, Serešov skorumpovaný študentík, že je zaujatý. Spomenuli ste, že podávate trestné oznámenie. Na koho a aké budú vaše ďalšie kroky? Trestné oznámenie som už podal dnes, ešte včera elektronicky som podal na podateľu generálnej prokuratúry Žilinkovi a dnes som aj písomne doručil. No, podávam trestné oznámenie na Kochlica, Honca, Lipšica a Piknu, pretože sudca, ktorý odobril tieto nezákonnosti, je tiež v záverečnej fáze nositeľom alebo páchateľom trestného činu zneužívania právomoci verejného činiteľa porušovania domovej slobody a trestného činu porušovania tajomstva prepravovaných správ. Hej. Teda všetci sú páchateľmi týchto trestných činov. Samozrejme, pokiaľ ide o posledný trestný čin, tak minimálne v štádiu pokusu alebo prípravia. A dnes som vyšetrovateľa upozornil na to, ako mohol odovzdať môj mobil a počítač znalcovi, keď som jasne mu napísal, že sú tam moje osobné, súkromné, citlivé údaje a informácie a nemôže mať k ním nikto prístup a teda ten počítač môže byť otvorený iba v mojej prítomnosti.
Ja som mu to vyslovene osobne napísal. A už pri prvom výsluchu som mu napísal, že chcem byť prítomný pri všetkých procesných úkonov. Čiže on nemohol odovzdať znalcovi môj mobil a počítač. Čiže tak, ako som povedal, keď už chceli, keby vôbec potrebovali mobil a počítač, oni ho nepotrebovali, lebo ja som výrok nepopieral nikdy a som na ňo hrdý, ale keby aj to bolo zákonné, tak vyšetrovateľ mal prísť so znalcom ku mne domov, ja by som otvoril počítač, on by si vybral, čo potrebuje, ja by som vedel, že nič iné si nevyberá, okrem toho, na čo sa viazala domová prehľadka, a to isté spočítať. A to neurobil. Čiže už tu aj Kochlic, aj Honc, aj Lipšic, aj Pikna sudca zneužili právomoc verejného činiteľa a porušili domovú slobodu a trestný čin rovnako porušovania tajomstva prepravovaných správ spáchali. Ak to správne chápem, osobný počítač a telefón vám ešte nevrátili? Nevrátili, veď ja som žiadal vrátiť. No on povedal, že ono nemá. Čiže ten Sorošov sprostkáčik sa ešte aj priznal. To je dobre, že sa priznal k trestnej činnosti. Nedostali sme sa už na Slovensku do fázy, kedy kritické komentovanie situácie na Ukrajine sa už v úvodzovkách chápe ako zločin. Budú tak každého zatýkať, alebo budú exemplárne tresty, aby ostatných vystrašili? Viete, pani redaktorka, ja som mu ako ešte pri prvom výsluchu povedal, že prečo nestíha Lipšica, ktorý schvaloval vraždenie Srbov. Ja som mu to povedal. Lipšic verejne schvaloval vraždenie Srbov a vraždenie Iračanov. 1,5 milióna Iračanov bolo zavraždených bez rozhodnutia Bezpečnostnej rady OSN a takisto na vraždenie Srbov nebolo rozhodnutie Bezpečnostnej rady. A on to verejne schvaloval. Tak som sa opýtal, prečo ho nestíha. Spýtal som sa ho, prečo nestíha Hegera, Matoviča, Nadia, Korčoka, ktorí schvalujú a podporujú ukronacistov na Ukrajine. A ešte som im ukázal na tabličku, lebo dvaja policajti tam boli. Tu máte medzi extremistickými symbolmi na tabuli Azov a nacistický ukrajinský hakový kríž Azová. A hovorím, tuto to máte a týchto ľudí nestíhate. Zároveň ich nestíhate, keď sa zdravia nacistickým pozdravom Slava Ukrajine, ktorý je adekvátny pozdravu Heil Hitler. Hej. A dnes som mu pri nazretí do spisu zároveň hovoril, že či ešte verí tým mediálnym blúdom, ktoré sú tu produkované cestou ríše informačného zla, ktorou ja nazývam Európska únia a USA a vôbec Anglosasov, keď videl, ako vyvádzajú z Azovstalu, hej, nacistov pomalovaných, potetovaných hakovými krížmi, SS znakmi a tak ďalej. Či toto mu nevadí? A teda, či v tejto spojitosti nechápe, že som mal pravdu, keď som hovoril, že ukronacisti, fašisti a banderovci na Ukrajine od 2014 zavraždili vyše 14 tisíc žien, detí, starcov a civilistov. No ale vaša otázka zniela úplne jasne. Toto, čo sa tu deje, to je typický fašistický režim, že by ja tým pádom, že mám iný názor ako oni na Ukrajinu a môj názor ešte je správny a zodpovedá realite a že by ma za to niekto stíhal, tak toto je reštaurácia v slovensky, reštaurácia fašizmu na Slovensku. Reštaurácia fašizmu v slovenských pomeroch. A v celoeurópskych je to nástup eurofašizmu,
euronacizmu, ktorý bude treba norimberským procesom denacifikovať nielen na Ukrajine, ale v celej Európe. Veď si zoberte, na čele EÚ je Ursula von Leyen. Jej starý otec bol v štruktúrach, hitlerovských štruktúrach na protektoráte v Česku. Hej. Scholz, jeho starý otec, Gruppenführer, hej, nemeckej armády, ktorý bol práve na Ukrajine a cvičil banderovcov, ako zabíjať ženy a deti a civilistov. Gruppenführer Scholz, starý otec kancelára, do boja s ruskými vojakmi nešiel. Učil zabíjať civilistov. Teraz si zoberte. Minister obrany Linden, jeho starý otec vo Wehrmachte. Ministerka zahraničia Barbek, Nemka, starý otec vo Wehrmachte. Dudov, starý otec polského prezidenta, osobný priateľ Stepana Banderu a bol súčasťou UPA. Tusk, vo Wehrmachte SS, jeho starý otec. A teraz vyšla najavo aj informácia, ja neviem, ako sa volá tá estonská premiérka. Jej prastarý otec, hej, v nacistických štruktúrach, ktoré spolupracovali Hitlerom. Nenastúpili do riadiacich štruktúr Európskej únie, aj členských krajín Európskej únie, nacisti. Nejde o neofašizmus a revanš fašistov proti tým, ktorí vyhrali s nimi vojnu v 45. roku. Veď ste videli, čo sa stalo na Slavine. 9. mája ukronacisti si prinajmú cintorín. Vy ste videli, že by niekedy v nejakom meste na svete vôbec, ani v Ugande, si nikto cintorín nemohol prenajať. A tu v celej Európe, hej, koncentrovanie. Riga, Varšava, Bratislava, Paríž, Berlín si prenajímajú ukronacistickí, nie aktivisti, agresori a pometenci drogami. Priestor, ktorý je pietou víťazstva nad fašistom, kde si pripomíname, hej, toto víťazstvo a kladieme vence na ich vďaku, že padli vojaci Červenej armády za naše oslobodenie a oni na deň tohto víťazstva riadiace štruktúry, ktoré nastúpili v EÚ do vedenia, urobia z miesta pamiatky víťazstva nad fašizmom miesto demonstrácie fašizmu. Demonstrácie fašizmu. A nie náhodou bola rezolúcia navrhnutá Ruskom OSN ešte 2 roky pred celými udalosťami, kde teda bol navrhovaný zákaz heroizácie nacistických, fašistických symbolov. A kto hlasoval proti? Ukrajina, USA a celá Európska únia, členské štáty sa zdržali hlasovania. Čiže dali jasne najavo, že im heroizácia nacistických symbolov nevadí. Lebo keby im vadila, tak by hlasovali tieto členské krajiny proti. Hej. Evidentne tu ide o nástup fašizmu. Nadviažem na vás. Ministerka spravodlivosti Mária Kolíková sa v nedeľu v jednej diskusnej relácii odmietla v podstate počúvať tvrdenie opozičného poslanca, že z Azovstalu vychádzajú aj bojovníci, ktorí sú potetovaní nacistickými symbolmi, tak ako ste to pred chvíľou spomenuli. Prečo odmieta počúvať aj takéto tvrdenia, ktoré sú už zdokumentované? No tak vidíte, že toto nie je minister spravodlivosti. Toto je tajtrlík, ktorý je momentálne v úrade ministra spravodlivosti. Veď Kolíková je zlodej. Kolíková kradla, keď riadila, keď som prišiel na ministerstvo spravodlivosti, ona zriadovala Centrum právnej pomoci a tam kradli. Kradli tak, že jedna stolička, ja ktorú sa nepamätám, lebo sme tam podali v tomto smere trestné oznámenie, ktorá mala stať, najmä tomu, 20 eur, stala 2000 eur. Rozumiete? Kolíková je zlodej taký ako Lipšic, hej? To je odchovanec SRŠ. Kolíková
baviť sa o Kolíkovej, ktorá nerozumie právu, ale rozumie politickým pokynom svojich tutorov. Tak vidíte, celý svet má v dispozícii jasne dôkazy, že ona, teda, že vychádzajú tam potetovaní nacisti, sami sa priznajú, že sa tetovali. Nikto nepovedal, že ich ruskí vojaci potetovali hakovými krížmi. Nikto to nepovedal. A ona má sorešové kladky na očiach. Ona nemôže povedať, čo vie, hej? Pretože jej to zahraničný panáčik, ktorý ju riadi, nedovolí. Hej, ona je nepričetná. Hej? Lebo všetci sme to videli, ona nie. No tak ako nemôžeme my byť všetci nepričetní a ona pričetná, to asi ťažko by bolo. Hej? A tieto dôkazy nepopiera ani Amerika, ani Nemecko, ani Francúzsko. Len Kolíková. Čo mám o Kolíkovej sa baviť? Pred pár dňami ste boli spomínaní aj v jednej ruskej televízii. Konkrétne sa hovorilo o tom, ako vám tí proukrajinskí nadšenci nedovolili položiť kyticu padlým vojakom Červenej armády. Ako vnímate tento ukrajinský fanatizmus na Slovensku? Rozrastá sa alebo naopak slabne? Pozrite, on v počiatočných fázach, kedy teda ľudia veľmi nevedeli, o čo tam ide, ani nevedeli, že ukronacisti zavraždili na Donbase 14 tisíc civilistov. Taký bol, by som povedal, neidentifikovateľný postoj. Ľudia nevedeli, kde, ako, čo je asi pravdou. No lenže teraz 95% národa vidí, kde je pravda. Takže umlčať týchto ľudí iba plitkými dezinformáciami už nie sa nedá, lebo zoberte si napríklad, hej, túto ruskú televíziu, to je najsledovanejšia televízia. Oni ona má denne sledovanosť 2 milióny ľudí a Rusko má 130, 150 miliónový štát je to. Hej. No takže tieto linky na jednotlivé televízne relácie, videá sa šíria a nie je možné im zabrániť. No a ich tam rozšírilo to, že ma jednak nepustili a keď som podal trestné oznámenie, hej, na toho zdrogovaného ukrajinského agresora, lebo to nie sú aktivisti, to sú zdrogovaní agresori, oni si hovoria, že sú aktivisti, to sú pometenci pro drogami, diriguje ich jeden, dvaja normálni a ostatní sú pometenci a to je v rámci celej Európy. Ale aj maďarská televízia to prenašala v hlavnej politickej show, kde teda konštatovali, že zaujímavý pohľad je Bruselu vo vzťahu k Maďarsku v tom smere, že Maďarsko nie je právny štát a vytýkajú mu jednotlivé nedostatky a teraz tam do toho dali obraz môj a mojej manželky, no a komentovali situáciu, že bývalý podpredseda vlády, minister spravodlivosti, dvojnásobný predseda súdnej rady, predseda najvyššieho súdu, 40-ročný trestný sudca, predseda trestného senátu, povie názor na udalosti na Ukrajine a za toho polícia zadrží. No a v tejto spojitosti tento komentátor hovorí, a Brusel Slovensku nevytýka, že nie je právny štát, ale Maďarsku vytýka, že nie je právny štát. Takže vidíte, hej, o čo sa tu hrá, ale ešte v tejto spojitosti na záver treba povedať, že tento sprostiačik Kochlic napísal do uznesenia o vznesení obvinenia, počúvajte dobre, čo teraz poviem, že ja som schvaloval zločin agresie Vladimíra Putina, teda ktorý je páchateľom trestného, že ja som schvaloval zločin agresie páchateľom, ktorého je Vladimirovič Putin. Tento chudáčik ani nevie, čo tam napísal. Rozumiete? Aby som to vysvetlil pre vašich divákov. On v mene Slovenskej republiky, lebo za týmto rozhodnutím je pečiatka štátu Slovenskej republiky, on je štátny orgán. On, nie súd,
vnútroštátny ruský ani medzinárodný. Ale Kochlík, Serešov agent, konštatoval na prezidenta globálnej superveľmoci Ruska, že je páchateľom trestného činu. Viete, čo to znamená? Že tento Kochliček, či Kochlic, hej, vypovedal vojnu Rusku. Rozumiete tomu? Lebo on povedal, že prezident Ruskej federácie je páchateľ trestného činu a zločinu agresie. Ja sa nebudem vôbec čudovať, keď v krátkom čase generálny prokurátor Ruskej federácie ho začne trestne stíhať a vydá na neho medzinárodný zatýkač. Rozumiete? Lebo to je tak vážne. Ale vážne to je aj z iného dôvodu. Hej. My potrebujeme konfrontáciu vzťahu s Ruskom. My toto potrebujeme. Vidíte, akú taktickú politiku robí Orbán a Maďarsko. Ani zbranie na území Maďarska, ani nevypovedal diplomatov, ani nedodával teda ani vojakov na územie Maďarska NATO, ani zbranie nedodával na Ukrajinu. Pretože si uvedomuje, že existencia budúcej štátnosti v Strednej Európe bude závisieť od osobitných vzťahov s Ruskom. Viete, pani redaktorka, mne tu podsúvajú také a také veci, že som prorúsky. Ja nie som prorúsky. Ja som proslovenský, ale nikdy som nebol antiruský. Nikdy som nebol antiruský. A ani nikdy antiruský nebudem. Ani slovenský národ nie je antiruský, lebo si doberte prvú svetovú vojnu, druhú svetovú vojnu. Nech to bolo v akýchkoľvek konšteláciách a štátnych útvaroch, či Rakúsko, Uhorsko, potom Slovenská republika. Ale v konfrontácii, či už s Ruskom, alebo so Sovietským zväzom, ale Ruskom, hej, Slovák nikdy proti Rusovi nebojoval a vždy, hej, prešli okamžite na ruskú stranu. Ale ja môžem povedať, ja nie som ani proti americkému národu, ani proti nemeckému národu, ani proti francúzskému, ani proti židovskému. Ja len chcem, aby Slovensko si samo spravovalo svoje veci a nemalo na čele štátu takých tajtrlíkov, hej, podvodne zapísanú advokátku, daňového podvodníka Matoviča, hej, dealera drog Kolára a plagiátorov vo vláde, lebo to sú ľudia vydierateľní. A už je absolútne hanba, hej, keď Čaputová vyznamenáva slovenských banderovcov. In memoriam. Ale pani redaktorka, to nie je náhoda. To nie je náhoda. Lebo ona, keď už chcela banderovcov vyznamenať in memoriam, tak hneď v prvom roku svojho úradu. To ale neurobila. Lebo ešte nebol taký nástup, hej, banderovského nacizmu tu v Európe a ešte nevyhrotili sa tak konfliktné vzťahy, hej, na území Ukrajiny, ktoré prešli do tej podoby, hej, špeciálnej vojenskej operácie. Ale teraz je to americký panáček nariadil. Slovenský banderovec, nebanderovec, je to dobré, lebo my odorujeme banderovcov na Ukrajine, tak treba in memoriam aj slovenským banderovcom dať štátne vyznamenanie. No je to marionetka ešte navyše hlupučka. Ako. Viete, ona nevie čítať ani. Myslím udalosti. Pán doktor, ukončíme to pozitívne. Zvíťazí podľa vás pravda, zverejnia sa všetky dôležité skutočnosti a fakty, ktoré sa odohrávajú na Ukrajine a ktoré sa doposiaľ umlčovali, či už prostredníctvom jednotlivých vlád alebo aj médií? Samozrejme, že zvíťazí. Veď ako pozrite, Sovietský zväz vyhral nad fašizmom. No a teraz s odstupom času, hej, keďže dvíha znovu, hej, znovu hlavu tento fašizmus, tak takto bude skrotený ako 9. maja 1945 a samozrejme, hej, nastúpi aj nový Norimberský proces 2. A nielen na území Ukrajiny, ale na území všetkých štátov, ktorých sa sprítomňuje momentálne fašizmus, minimálne v regióne Strednej Európy. Doktor, veľmi pekne vám ďakujem za váš čas. Niekedy na budúce, dovidenia.
Dovidenia. Pozdravujem vás aj vašich divákov. Dovidenia. Ďakujeme.